Máte nové auto a slabú batériu, alebo vám predajca auta nedovolí pripojiť sa k inštalácii, alebo máte staršie auto a obávate sa o batériu, alebo nechcete zaťažovať inštaláciu auta? Máme pre vás riešenie. Toto zariadenie, naša nová autobanka od 70 maj, bolo vytvorené špeciálne pre takýchto ľudí. Volám sa Grzegorz Vasilevský. Rád by som vás privítal na kanáli 70 maj a dnes vám poviem všetko o našom zariadení Powerbanke do auta 70 maj. Ide o nový produkt, ktorý práve uvádzame na trh. Srdečne vás pozývame na túto epizódu. Páči sa vám toto video a ak máte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte. Budem hovoriť o samotnej powerbanke. O samotnej powerbanke vám poviem viac za chvíľu. Ak ste tak ešte neurobili a film sa vám páči, nechajte labku hore a ak máte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte v komentároch. Budem sa snažiť na ne odpovedať. A nezabudnite sa prihlásiť k odberu. Pozvem vás na ďalšiu epizódu. Tu vám poviem, v akých variantoch sa táto powerbanka dodáva, pretože máme dve možnosti. No, ako som práve spomenul, existujú dve možnosti pripojenia k našej automatickej inštalácii. Prvá z nich je, toto je možnosť napájania z cigaretového zapaľovača. Niekedy nám predajca nášho auta nemusí dovoliť zasahovať do poistkovej skrinky. Potom musíme nájsť spôsob, ako zariadenie nabíjať. No a pre takýchto používateľov je určená možnosť zásuvky cigaretového zapaľovača. Zapája sa do našej zásuvky zapaľovača cigariet. Tu môžeme vidieť naše zásuvky. Máme DCI-N, čo je vstup pre napájací zdroj. Tu je možnosť použitia zásuvky zapaľovača cigariet. Tu zapojíme tento kábel strik a máme ho zapojený. Potom máme 12V výstup. Tento kábel nemáme v súprave s touto zásuvkou. Toto je kábel, ktorý je súčasťou súpravy. Samozrejme môžete si ho u nás kúpiť. Toto je kábel, ktorý je súčasťou o niečo drahšej súpravy na pripojenie k poistkovej skrinke. V súprave máme aj kábel na pripojenie kamery. Toto je USB-C, USB-C a nefunguje na adaptéroch, ale máme aj USB-C a mikro. Ide o 5V výstup. A počúvajte, tu je novinka, pretože ak niekto nepoužíva modul P04, čo znamená, že nepotrebuje prístup k 4G, no a nemusí si už kupovať modul P03, pretože tento modul je zabudovaný priamo v tejto powerbanke tu. Powerbanka za nás ovláda fotoaparát. Keď máme zapnuté zapaľovanie, kamera dostáva energiu. Nabíja našu batériu. Táto powerbanka, kamera je v prevádzke. Keď je napájanie vypnuté, kamera prejde do parkovacieho režimu. Funguje to pekne. Naozaj ju odporúčam. Nemusíme míňať ďalšie peniaze a máme bezpečnostnú funkciu. Samozrejme zapojíme ju sem pod túto 5V zásuvku. Na výstupe máme aj LED diódy na indikáciu úrovne nabitia a samozrejme vypínač na zapnutie a vypnutie zariadenia. Takže to je možnosť číslo 1, napájanie zo zásuvky zapaľovača cigariet. Tu samozrejme okrem podrobnej schémy, ktorá ukazuje, ako to pripojiť do zásuvky zapaľovača cigariet aj do našej poistkovej skrinky, máme aj návod v poľštine. Strana 55 stojí za prečítanie, pretože sa v ňom píše veľa dôležitých vecí o tejto powerbanke a o tom, ako ju používať. V krabici samozrejme nájdeme aj suchý zips a montážne pásky na bezpečné pripevnenie, aby nám táto powerbanka nelietala po celom aute. A nezabudnite ju bezpečne pripevniť, pretože pri nehode, ona trochu váži, pretože má 400 kg, takže ak ju pri nehode necháte voľne, máte v aute lietajúcu tehlu. To neodporúčam. Dobre, teóriu poznáte. Teraz vám ukážem, ako to funguje v praxi. Mám tu fotoaparát A510, mám powerbanku, mám kábel. Takže urobíme toto. Nastavíme ho na vypnuté, pripojíme káble. Teraz budeme simulovať, ako budeme pripájať UP03. Nie je nič jednoduchšie. Zapojíme kábel, zapojíme druhý kábel, samozrejme zapojíme kartu. A čo musíme urobiť, je niečím ju napájať. Budeme ju napájať zo zásuvky cigaretového zapaľovača, pretože zhodou okolností tu mám zariadenie, ktoré ju má. Tu je obrázok. Uvidíte, ako to funguje. Zapneme ho a uvidíme. Kliknite. Počkajme ten čas, o ktorom som hovoril predtým. Jeden okamih. Vložme pamäťovú kartu. A náš fotoaparát funguje. Práve teraz by sa mala nabíjať naša powerbanka. Je nabitá na 100%, ale mala by sa nabíjať. Prejdeme do detekcie kolízie a uvidíme, že sa môže normálne spustiť. Nič nekričí, nič nehovorí, že je to zlé. Vysoký režim. Nastavíme tento dohľad nad parkovaním, zapneme časozberné snímanie. Časozberné snímanie je zapnuté. Samozrejme, hovorí nám to, že kamera sa môže zahrievať, že bude spotrebovávať viac energie. Klikneme na OK a teraz sa pozrieme, simulujeme vypínanie auta. Zariadenie sa chystá prejsť do režimu kontroly parkovania.
a naša kamera je už v režime parkovania. Napájanie je stále zapnuté. Z našej batérie sa nečerpá žiadna energia. Len nezabudnite, že ak chceme, aby sa kamera automaticky zapínala a vypínala sama bez akéhokoľvek fyzického zásahu, napríklad vytiahnutia alebo zapojenia do elektrickej zásuvky, nemôžeme mať v tomto okamihu nepretržité napájanie, pretože ak máme nepretržité napájanie, potom naša powerbanka bude nepretržite čerpať prúd z našej batérie. Ak teda máme trvalé napájanie, použijeme pripojenie k poistkovej skrinke, simulujeme tragédiu. Zapojíme ju, zapneme ju, rozsvieti sa LED dióda. Pri parkovaní sa detekujú abnormálne udalosti. Prejdite do albumu videorekordéra a pozrite si záznam z parkovacieho dohľadu. Ako ste možno počuli, niečo sa stalo. Kamera nám to hneď oznámila. No počúvajte, súprava číslo 2 je iná, pretože ju len zapojíme pod poistkovú skrinku. A máme trochu iné vybavenie. Tu máme kábel na pripojenie k poistkovej skrinke. Máme aj poistky s adaptérmi, ktoré sú súčasťou balenia. A teraz káble, ktoré potrebujeme pripojiť, ACC, čo je prúd po zapnutí zapaľovania. To znamená, že keď vypneme zapaľovanie, na tejto poistke by nemal byť žiadny prúd, v CC, čo je trvalé napájanie. A zem. Mám to tu trochu škaredo, ale zapojil som to trochu inak. Vo všeobecnosti ju pripájame na skrutku alebo holú časť karosérie. Potom ho zapojíme do našej napájacej banky, do zásuvky DC-in. V tejto súprave máme aj kábel USB-C, USB-C. Na jednej strane je páčka, zalomená zástrčka, na druhej strane je rovná zástrčka. Pre ľudí, ktorí nechcú používať modul 4G, alebo ho nepotrebujú, alebo ho napríklad ich fotoaparát nepodporuje. Takže máme niečo také a potom tiež potrebujeme tento náš adaptér pre parkovací režim. A ak chceme používať parkovací režim 4G nášho UP04 alebo niektorého z nových, keď vyjdú, potom máme takýto kábel. Je to fajn, pretože tu máme tieto konektory a la Vago na rýchlu inštaláciu a máme tu aj napísané, čo kam zapojíme, čo je ACC, čo je žltý vodič, VCC, čo je červený vodič a GND, čo je náš uzemňovací vodič. A potom vezmeme náš modul P04 a pripojíme ho podľa farieb. Ja mám tento modul u P04 trochu odpojený, ale práve som ho vybral z auta. Pripojte žltý vodič k ACC, zovrite konektor a máme spojenie, takže nemusíme kombinovať, nemusíme spajkovať. Pekná vec, rýchly konektor vonia a funguje. Červený pod VCC, čo je trvalé napájanie, a čierny pod GND. Zapojte to. Tu zapojíme v našej powerbanke pod 12 výstupov a máme pripojený náš modul. Chystáme sa na záblesk. Tak sa na to pozrite, zapojil som ho. Po chvíli budeme mať náš modul. Teraz dôležitá vec, ďalší lifehack, aby ste si nemysleli, že keď to zapojíte, zapnete zapaľovanie, niečo je zle zapojené. Ak ste to skutočne správne zapojili, naša powerbanka má túto bezpečnostnú funkciu, aby nám hneď nezaťažila batériu. To je dôležité najmä v zime. Začne sa nabíjať po 20 sekundách. Po približne 20 sekundách sa začne nabíjať. Začne sa nabíjať, pozrite sa sem. No, máme tu zelené svetlo, čo znamená, že náš modul je pripojený. A tak je to naozaj, čo sa týka zostavenia, všetko. Toľko o pripojení, jednoduchá, naozaj veľmi jednoduchá vec. Teraz k samotnej powerbanke, pretože veľa ľudí si povie, dobre, skvelé, ale odkiaľ sa berú peniaze, odkiaľ pochádza cena. Čo sa týka ceny, tu je batéria. Batéria sa nazýva, ako vidíte tu, litium železofosfátová batéria. Čo nám tento typ batérie poskytuje? V prvom rade bezpečnosť. Predovšetkým to, že môžu pracovať pri oveľa vyšších teplotách, čo je v aute žiaduce, najmä v horúcom počasí. Nejde o lítium-ionovú batériu, ktorá by napúčala. Nie je to batéria, ktorá by sa mohla vznietiť, pretože je vysoká práve pre vysoké teploty. Okrem toho má powerbanka vlastné bezpečnostné prvky. Riziko vznietenia článku je oveľa menšie a tiež, že má oveľa dlhšiu životnosť. Počet nabíjacích cyklov je tu oveľa vyšší ako pri lítium-ionových batériách, takže takáto powerbanka bude bezpečným zariadením. Čas nabíjania takéhoto zariadenia je približne 60 minút pri zapojení do poistkovej skrinky a približne 90 minút pri zapojení zo zástrčky do zásuvky zapaľovača. Taktiež je naozaj rýchle.
je naozaj bezpečné, odporúčam ho, ak chcete chrániť svoju batériu. Ak je batéria vo vašom aute príliš malá, pri hybridoch sú tieto štartovacie batérie často veľmi malé, takže naša kamera nám veľmi rýchlo pošle správu, že bol dosiahnutý prah ochrany batérie a vypne sa. To sa tu nestane. Naša powerbanka sa jednoducho vybije a potom sa dobije, keď sa vrátime do auta. Naša powerbanka má funkciu Ultimate Battery Care. Na čo slúži? Obvod automaticky obmedzuje prúd, aby sme nikdy nepreťažili našu citlivú inštaláciu v aute. Okrem toho, ako som vám povedal v úvode, 20-sekundové oneskorenie nabíjania chráni, najmä v zime, náš elektrický systém. Ďalej systém proti skratu, proti prepätiu. Je to tiež naozaj bezpečné zariadenie. Vďaka bezpečnostným systémom budete mať pokojný spánok, pretože budete vedieť, že auto je bezpečné, že takáto batéria má naozaj minimálnu šancu, že sa jej niečo stane. Ako som už povedal, nejde o litium-ionovú batériu a navyše tu boli použité početné rady našich bezpečnostných systémov, deklarovaný čas prevádzky, pretože tu je to pravdepodobne VA. Mnohých zaujíma, že ako to funguje. Výrobca uvádza až 30 hodín, ak kamera spotrebuje približne 3 W, alebo až 45 hodín, ak spotrebuje 2 W. Ako ste sa mohli presvedčiť sami, ide o veľmi jednoduché zariadenie na používanie. Veľmi jednoduché zariadenie na inštaláciu. V podstate ho raz zapojíte a na zariadenie zabudnete. Kde ho pripojíme? Výrobca ho odporúča namontovať napríklad pod sedadlo alebo do odkladacej skrinky. Odporúčame vybrať miesto, ktoré je jednoducho bezpečné. Najlepšie niekde v kabíne vozidla, pretože sa rýchlejšie zahreje a v zime bude účinnejšie. A pripomíname, aby ste mali zdvihnutú labku. Ak máte akékoľvek otázky týkajúce sa takejto powerbanky, neváhajte napísať do komentárov. Zariadenie sa v zime zahreje, aby si uvoľnilo miesto. V skutočnosti, ako náhle ho zapojíte, nuž na toto zariadenie zabudnete, kam ho pripevníte. Odporúčame vybrať miesto, ktoré je jednoducho bezpečné. Najlepšie niekde v kabíne vozidla, pretože v zime sa rýchlejšie zahreje a bude účinnejšie. A pripomíname, aby ste nechali like. Ak máte akékoľvek otázky týkajúce sa takejto powerbanky, neváhajte napísať do komentárov a prihláste sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa čoskoro. Ahoj.